Pozdravujem všetkých divákov televízie Tachles, zvlášť tých, ktorí medzi pozeraním našej relácie neustále klikajú na stránku Ministerstva zdravotníctva a snažia sa zapísať aspoň ako náhradník na očkovanie. Prajem pevné nervy. Moje meno je Michal Satmári a možno ste si všimli, že som ostrihaný. Musel som, lebo už mi tu nad ušami začali rásť vlasy. A normálne, napriek tomu, že ich nemám dlhé, toto stále robil dokola. Normálne sa mi urobil tik. Najhoršie, že tieto vlasy za ušami dávali signál tým v ušiach, že poďte, vyrastajte, je to legitímne, poďte von. A oni, všade okolo sú vlasy, poďme aj my von. Práve sa začína 6. epizóda Sabába News. Poďme na to. Aký paradox. Zatiaľ, čo na Slovensku by za vakcínu hociakého výrobcu ktokoľvek z nás aj vlastnú rodinu zaprel, v Izraeli to majú presne naopak. Obidve dávky už dostala takmer polovica obyvateľov krajiny. A vláda dokonca prosí ľudí, podpláca alkoholom, chumusom a pitou len, aby prišli. Termínov a voľných miest je plno, nazývajú prázdnotou. Do očkovania sú zahrnutí aj palestínski Arabi, kresťania a dokonca aj Slováci žijúci na území Izraela. Keďže idú voľby, už neviem koľké za posledné mesiace, sa vláda aj takto snaží získať si body a najmä premiér Netanyahu chce opäť vládnuť, keďže má na krku obžalobu z korupcie. Lo je klum, kien klum. Čo je však dôležité povedať, a možno sa to bude niektorým z vás ťažko počúvať, teda najmä tým z vás, ktorí na vakcináciu neveríte, ale ťažkochemický liek pre kone ste ochotní užívať. Dôležité je, že očkovanie funguje. Štatistiky to potvrdzujú. Až 89% znižuje prenos koronavírusu. Na 99% chráni pred závažným priebehom covidu. A Izraelčania zaznamenali u zaočkovaných ľudí zníženie výskytu nákazy až o 92%. No a tu máte aj ďalšie čísla. Toto všetko ukazuje na fakt, že Izrael sa ide postupne otvárať. Ľudia, ktorí majú obe dávky vakcíny, budú môcť využívať telocvične, kiná, divadlá, hotely a synagógy. No najprv musí vláda povoliť ich otvorenie, čo sa má stať už v priebehu najbližších dní. Dobrou správou je, že židovskí preživší holokaustu na Slovensku sú už zaočkovaní. Druhú vakcínu dostali koncom februára. Svet stále ničí pandémia korony a aj počas nahrávania tejto epizódy Sabáby je karanténa asi stále najlepšia ochrana proti vírusu. Všetci ale vieme, že základom judaizmu je komunita. A nezáleží na tom, či sú to židovské školy, synagógy, ješivy alebo židovské obce. Počas pandémie je ale komunitný život mŕtvy. O komunite sa píše aj v Tóre. Väčšina z Božích prikázaní hovorí o spoločnosti. V Biblii sa tiež píše, že spoločnosť môže fungovať len, ak je v meste súd, škola alebo synagóga a lekár. Zoberme si minyan, teda 10 ľudí, ktorí musia byť pri šabatových modlitbách, ale aj pohreboch. Synagóga sa hebrejsky povie Beit Kneset, teda nie sväté miesto alebo miesto modlitby, ale miesto stretnutí. Židia sú jednoducho zvyknutí žiť v komunite. Koronavírus nám toto všetko vzal a preto sa museli hľadať riešenia, ako izoláciu zvládnuť. Potom, ako synagógy zatvorili, mnohí rabíni dumali nad zmenou zákona o 10 ľuďoch v jednej miestnosti. Začal sa používať Zoom. Lebo pokiaľ je možné vidieť tváre, počíta sa to. Postupne sa komunity presunuli do online prostredia a bohoslúžby sa vysielali cez internet. Jeden rabín dokonca povedal, že sa cíti ako filmový producent v 50. rokoch. Príkladom je aj naša bratislavská komunita, ktorá sa aj napriek karanténe snaží neustále ľudí spájať a vymýšľať program. A aj to je jeden z dôvodov, prečo vznikla naša televízia Tachles. Samozrejme, nie všetci nariadenia dodržiavajú. Dobrým príkladom sú ortodoxní Židia v Jeruzaleme alebo v New Yorku, ktorí uprednostnili svoj životný štýl pred bezpečnosťou. Napriek problematickej súčasnosti komunitný život neumrel. Našli sme riešenia a neustále sa snažíme spájať, hoci len vonku na záhrade alebo v autách počas trúbenia na šofár na Jom Kipur. Jedného dňa ale bude toto všetko za nami a dvere komunít sa opäť otvoria.
Možno získame nové tradície, možno sa definícia židovskej komunity ešte rozšíri. No podstatné je, že komunita tu naďalej zostane. A to, čo nás tisíce rokov spájalo, bude aj naďalej. Jeruzalém pred pár dňami zažil hotovú katastrofu. Napadol tam totiž po 6 rokoch sneh. Teda presnejšie 2 cm. Ľudia sa báli výjsť von, chceli tiež stavať snehuliakov, ale netušili ako. Skolabovala doprava, radnica dokonca zatvorila aj školy. Situáciu ešte zhoršoval aj vietor, ktorý dokonca fúkal. Úrady majú obavy aj zo záplav. Dokonca uvažovali nad evakuáciou. Jeruzalemčania sa však spoločne zhodli, že mesto už v minulosti zažilo mnohokrát hrozné veci, ale aj tento raz ho na novo znovu vybudujú. Nikdy nezabudneme Jeruzalém 2021. A ešte jedna správa z Izraela. Za odporný antisemický útok označili obyvatelia Stredozemného mora znečistenie izraelského pobrežia od Haify na severe až po Aškelon na juhu. Do mora unikli desiatky tón dechtu, ktorý ohrozuje ryby, korytnačky a aj ďalšie morské živočíchy. Do záchrannej operácie sa zapojili vojaci aj dobrovoľníci. Niektorí dokonca skončili v nemocnici, lebo sa nadýchali toxických výparov. Zatiaľ nie je jasné, odkiaľ látky ropného pôvodu do Izraela priplávali. A to nie je všetko. Na pláž nedaleko Tel Avivu vyplavilo aj mŕtve mláďa veľryby. Údajne ale tieto dva prípady spolu nesúvisia. Videl som, ako toto 50-tonové morské hovado oblieva vodou 10 ľudí s kýblikami a dokonca sa ju snažili otlačiť naspäť do vody. No na čo? Asi nebola príliš chytrá, keď tam vyskočila. Nechajte ju tam. Pozrite sa, 70% zeme tvorí voda a hentá si to namierila na breh. Bude asi blbá. Ak máme už stratiť nejakú veľrybu, myslím, že by to mohla byť práve táto. To je ako keby niekto v noci po ilegálnej bytovej párty sadol do auta a skončil v Dunaji. Tak sa ho nebudeme pýtať, Ježiš, ako sa ti to stalo? Ale povieme si, asi bol riadne opitý a padol do rieky. Nechajme ho tam. Aj dcére som povedal, keď videla tú veľrybu na pláži a pýtala sa, čo sa stalo? Vieš, Tereska, možno sa len nechcela učiť a flákala sa vonku. Pred pár týždňami bol sviatok svätého Valentína. Prišli mi desiatky mailov a správ s otázkou, či aj Židia môžu a muži musia sláviť tento deň lásky. Samozrejme, nemám patent na pravdu, no na základe empirických skúmaní mám pre vás odpoveď. Áno, môžu a áno, musia. A teraz vysvetlím. Vieme, že hovoríme o pánovi menom svätý Valentín. Bol to taliansky kňaz, ktorý sobášil zalúbených vojakov, no a to bolo zakázané. Keď sa to cisár Claudius dozvedel, 14. februára ho dal sťať. Napriek tomu, že Valentína neskôr vyhlásili za svätého, sviatok nie je nijako spojený so žiadnou cirkvou. A pokiaľ viem, to, čo sa dnes na Valentína robí, tiež nemá nič spoločné so žiadnou vierou. Nechcem vynechať ani tých z vás, ktorí sviatok svätého Valentína nemáte s kým osláviť. Nezúfajte. Aj vám pomôžem a poradím. Pripravil som si pre vás totiž návod. Sledujte valentínsky tutoriál. Ako si boskávať vlastnú ruku? Väčšina ľudí to robí takto. Sú niektorí, potom aby umocnili efekt, že vás niekto boskáva späť, to robia takto. Ja som ale vytvoril zlepšovák, ktorý ten efekt ešte umocní. Stačí si zobrať takto ruku, palec dať takto, malíček dať spolu a potom boskávať. To vytvorí ilúziu, že vás niekto boskáva späť. Nemáte za čo. V každom prípade aj Židia majú vlastný Valentine's Day. Sviatok Tu B'Av. Ten je niekedy v lete. Ale keďže Židia si zmysleli, že rímsky kalendár nám nie je dosť dobrý, dátum sa stále mení. Podobne je to aj s Halloweenom a Purimom. Dva rozdielne sviatky, no s podobnými zvykmi. Sladkosti, masky, plesy, karnevaly. Keď som bol malý chlapec, tiež som chcel mať nejakú masku na Purim.
No moja mama nebola zástancom karnevalu a tak mi povedala, že namiesto kostýmu budem meniť tváre. Prosím, mami, nerozumiem. Vidíš, Miško? Dnes večer pôjdeš za zmeteného. Toto boli ďalšie Sa Bába News. Zostaňte zdraví a uvidíme sa na budúce. Čau.